No. Z Bemeho diel napríklad vzýšlo aj martinistické hnutie. Saint Martin bol v podstate takým, dá sa povedať, že duchovným žiakom Jakoba Bemeho. A vlastne spojil dohromady takéto hermetické a slobodomurárske hnutie spolu s tou Bemeho kresťanskou mystikou, ktorá už ale zase bola hodne šmrncnutá tou astrológiou a takou tým, čo by sme dneska mohli nazvať v tej západnej tradícii mágiou. Slobodomuráre, rád by som sa dotkol ešte tých slobodomurárskych lóží. Môj osobný názor je taký, že tie slobodomurárske lože začali veľmi často združovať tých mystikov dohromady. Nachádzali tam istým spôsobom útočisko. Pretože ono, áno, na jednej strane bolo to združenie pomerne bohatých ľudí, určite fungovali ako aj nejaká politická sila a podobne, ale zároveň to vytváralo pre mystikov, a nielen pre mystikov, ale aj pre ľudí, ktorí sa aktívne venovali iným duchovným smerom, ako je napríklad magia, alchymia a podobne. Vytváralo to pre nich určitú pôdu, na ktorej mohli oni vyrastať a relatívne slobodne mohli v podstate fungovať a tvoriť. Otázka znie, koľko tých vecí sa v podstate ako dochovalo dnes. Ja osobne si myslím, že hodne tých vecí sa potom odrazilo práve v tých rôznych obmenách, tých slobodomurárskych rituálov a v rozvíjaní napríklad tých rozekruciánskych myšlienok, fama fraternitatis a podobne. Čo sa týka potom už toho nejakého ďalšieho vývinu, už som spomínal viac menej jak v koncom 19. začiatkom 20. storočia, jak tu nastalo takzvané, ja by som to nazval možno okultné obrodenie, kedy sa vyrojilo zrazu obrovské množstvo rôznych martinistických lóží, rozekruciánskych lóží, veľmi veľa mystikov. Teozofická spoločnosť začala fungovať, ktorá vlastne do Európy nejakým spôsobom priviedla tie východné vplyvy. Tak tu už sa to takým nejakým spôsobom, myslím si, že jak roztrapatilo. Tam už sa veľmi ťažko sledujú tie jednotlivé línie. Takže to by bolo asi všetko ku tej histórii. Teraz by som rozobral v podstate tie dve cesty, tú spirituálnu a tú náboženskú. Spirituálna cesta pozostáva, aspoň z môjho pohľadu, z troch základných kameňov. Prvým základným kameňom je iniciácia. Iniciáciu mám na mysli rituálnu iniciáciu. V ľuďoch majú tieto iniciačné rituály aktivovať hlbšie štruktúry a pripraviť ho na to spojenie s jednotou. Tie iniciačné rituály sú väčšinou skupinové. Ďalším veľmi dôležitým kameňom je štúdium. To znamená nejaký teoretický základ. Na jednej strane úlohou toho študovania rôznych textov je vytvárať základnú pre to naše bežné vedomie a bežné vnímanie. Aby vôbec dokázala pochopiť a spracovať a pripraviť sa na tú jednotu. A na druhej strane svojím spôsobom sú tie texty, aj tie moderné, sú hodne koncipované tak, aby rozbúrali tie klasické konštrukty toho bežného myslenia bežného človeka. Ďalším dôležitým aspektom toho štúdia je aj to, že v podstate pokiaľ ten človek ide po tej spirituálnej ceste a funguje v nejakom spoločenstve, tá teoretická základňa mu dáva potom možnosť zdieľať nejaké zážitky s tými ďalšími ľuďmi. Bez toho, aby museli dlho hľadať nejaké pomenovanie tých pojmov. Toto znamená to. Jednoducho tie pojmy sú presne dané a môžu tie zážitky medzi sebou zdieľať, čo je častokrát tiež veľmi, veľmi dôležité. Tretím a asi najdôležitejším z tých kameňov je prax. Praxou mám na mysli rôzne vizualizačné techniky, meditácie, nejaké drobné rituály, ktoré majú pripraviť telo, tak aj podvedomé zložky a tie vnútorné štruktúry na to spojenie s tou jednotou.
prax je väčšinou koncipovaná v rámci nejakých jednotlivých stupňov. Je to hlavne u tých moderných rozekruciánskych spoločenstiev, kedy je v podstate stupeň, kedy sa človek venuje konkrétne nejakému aspektu. A keď ho doštuduje, tak vlastne potom až prechádza na ďalší. Tá cesta rozhodne není nejak ako úplne ľahká a není rozhodne krátka. Tam sa to, častokrát sa to ráta minimálne v rádoch rokov, čo sa týka niektorých vecí, aj v desiatkách rokov a pochopenia niektorých techník a zvládnutia niektorých techník. Slobodomurárske lože majú síce ešte momentálne hlavne ten iniciačný charakter, ale v poslednom období nejakých tých 10-15 rokov sa práve aj medzi týmito rádmi začínajú objavovať znaky návratu ku štúdiu a ku praxi. Nastáva nejaké také ako obrodenie v tých slobodomurárskych organizáciách. A už to není tam dominantný taký ten politický aspekt a nejaké zhrňovanie nejakého síly a bohatstva. Ale naozaj už tam začínajú sa prejavovať hodne aktívne členovia, ktorí sa naozaj venujú tým spirituálnym technikám a dá sa povedať, že veľmi často sa venujú hlavne tej mystike. Pre ukážku tej náboženskej mystiky teda rozoberiem to spomínané Lectio Divina, to božské čítanie. Ako som už spomínal, pozostáva zo 4 častí. Pre nás dnes známa forma bola spísaná kartuziackým opatom Guigom v Scala Paradisi, alebo respektíve Stupne k ráji. Text je v češtine dostupný na stránke grimoire.cz, je tam kompletne preložený. Je to v podstate síce veľmi kratučké dielko, ale hodne hutné. Najčastejšie je tá technika božského čítania spájana s benediktínskym rádom. Samotnému čítaniu by mala predchádzať modlitba k Duchu Svätému, ktorý inšpiroval napísanie Biblie a teda funguje ako istý sprostredkovateľ medzi tým božským a tým človekom, ktorý číta ten text. Prvá fáza je čítanie, alebo lectio. V podstate to funguje tak. Vezme sa krátka časť biblického textu, maximálne niekoľko veršov, niekoľkokrát sa prečíta. Guigo to vo svojej knihe popisuje ako horlivý a sústredený pohľad do písma. Čítanie sa môže opakovať niekoľkokrát, môže sa venovať človek rôznym prekladom, komentárom ku tým daným veršom, ale nemá sa jednať o čisto intelektuálnu činnosť. Nemá to byť čisto rozoberané z pohľadu intelektu, ale už tie verše by mali nejakým spôsobom začať vplývať na vnútro. Druhá fáza je rozjímanie, alebo meditatio. Jedná sa o vnútorný vhľad, kde pomocou rozumu má byť dosiahnuté hlbšie vnútorné pochopenie textu. Opäť, rozumom nemyslíme intelekt. Rozumom myslíme skôr tú vedomú zložku. Tretia fáza je modlitba. Je to predposledná fáza a vlastne má byť vyjadrením toho vnútorného pochopenia textu, ktorý sme dosiahli pri tej meditácii. A prosba Ducha Svätého o pomoc v podstate s uplatnením toho textu. Celé Lectio Divina by malo mať v podstate transformačný charakter za pomoci Ducha Svätého a Boha. Čím viacej človek študuje to písmo, čím hlbšie študuje tie veršie, tým v podstate viac ho to mení a uvedomuje si svoje spojenie s Bohom. V tej náboženskej mystike je naozaj veľmi, veľmi dôležité a hlavne v tej kresťanskej. Tí mystici sú istým spôsobom sa dávajú do nejakej submisívnej podriadenej polohy voči Bohu. Jo. A v podstate istým spôsobom to nie je len pri tej náboženskej, ale aj pri tej spirituálnej ceste. To je presne ten rozdiel medzi mágiou a mystikou, ku tomuto sa potom ešte vrátim. Štvrtá fáza, posledná, je kontemplácia. Dala by sa popísať ako pasívny stav. Guigo kontempláciu opisuje ako presný opak telesnosti. Tak ako pri telesných veciach je telom vytváraný odpor voči duši, kedy dušou myslíme v podstate naše najhlbšie, najvnútornejšie ja. A v podstate sa nemôže prejaviť, pretože tej prejaveniu tej duše vlastne brániť telo, bránia mu pudy a podobne. Tak pri kontemplácii je ten stav ako keby opačný. Telo nebráni duši, aby sa naplno prejavila a človek sa stáva akoby viacej duchovným.
Dalo by sa povedať, že v podstate tie predchádzajúce tri kroky pripravujú myseľ a telo, aby mohla pri tej kontemplácii dosiahnuť spojenie s Bohom na tej vnútornej úrovni. By som si dovolil prečítať teraz taký kratučký text z toho Skala Paradízy. V podstate je to taká záverečná poznámka ku týmto 4 technikám. Tam sa potom v podstate v tom spise sa ešte rozoberajú ďalšie veci, ako je božská milosť a podobne. Z toho môžeme zhrnúť, že čtení bez rozjímání je suché, rozjímání bez čtení bludné, modlitba bez rozjímání vlažná, rozjímání bez modlitby neplodné. Oddaná modlitba môže dosáhnuť nazírání, avšak nazírání bez oddané modlitby je veľmi neobvyklé, ba přímo zázračné. No. To je v podstate také jemné naznačenie tej tretej cesty, ktorú som spomínal, tá prírodzená, ktorá není úplne štandardná, typická. Takže... A jasne to ukazuje tento text, že v podstate všetky tie 4 fázy toho božského čítania majú na seba priamu náväznosť. Vykonávať jednu vec bez druhej nemá význam. Mystika, a jak spirituálna, tak náboženská, je veľmi komplexná záležitosť. Tam naozaj človek nesmie podceňovať tie jednotlivé aspekty toho. Pokiaľ robí len cvičenia, je to síce pekné, ale nemá to ten efekt. V podstate vždycky je to súbor a je to komplexný systém. Zároveň na Lectio Divina vidíme, že aj náboženská mystika môže byť praktická. A v podstate sa na tomto veľmi často sa zhodujú náboženská a spirituálna. Aj keď možno nie častokrát formou, ale obsahom v rámci zažitia jednoty. Teraz by som sa dotkol ešte rozdielu medzi tou mystikou a mágiou. Veľmi často sa hovorí o rozdiele medzi mystickou a magickou cestou. Častokrát sa dokonca tvrdí, že tieto dva smery nie sú úplne kompatibilné. Ja osobne si to nemyslím. Podľa mňa mag by tiež vždy mal postupne prísť ku istej forme mystiky. Nie je úplne v zmysle náboženskom, ale nejakým zažitím jednoty. A uvedomiť si, že nie všetky veci sú závislé od neho. A ak by som to mal k niečomu prirovnať, pak pokiaľ vám hovorí niečo strom života a jednotlivé kabalistické svety, tak pozrite, tie kabalistické svety sú 4. A mystik viac menej pracuje, respektíve dosahuje tej úrovne toho úplne posledného, toho sveta Acilut. No, respektíve tam sa zase už názory trošku rôznia. Niektorí zase tvrdia, že už je to až vlastne za tým svetom Acilut to úplne najhlbšie. Ja som teraz skončil. Veľmi zaujímavé je, že veľmi často sa u mystikov popisujú rôzne magické schopnosti. Avšak toto nie je úplne cieľom mystiky. Cieľom mystiky nie je dosiahnutie týchto schopností, je to skôr taký nejaký ako bočný efekt, bočný produkt. A myslím si, že v tomto je ten zásadný rozdiel medzi mystikou a mágiou. No. A väčšinou ku tej mágii človek pristupuje s tým, že chce nejakým spôsobom dosiahnuť nejakú moc, nejakú silu, nejaké schopnosti. Hovorím teraz o prvotnom impulze. Samozrejme, pokiaľ človek po tej ceste kráča nejakým spôsobom zodpovedne, tak tieto veci tiež postupom času pre neho prestanú hrať až tak úplne prím. Ale u tej mystiky je to v podstate tak, že tam je na začiatku tá túžba dosiahnutia tej jednoty, túžba toho dosiahnutia toho spojenia s tým Bohom. Napríklad zaujímavé je, že v ráde RR et AC, čo bol vlastne Rosae Rubae et Aurae Crucis, to bol vnútorný rád hermetického rádu Golden Dawn. Bola vlastne táto mystická cesta taká ako skôr vnútorná, individuálna. Nikde som nenarazil v tých dokumentoch, že by sa nejak zásadne rozoberala. Ale v niektorých textoch je to cítiť akoby na pozadí. Nerad by som tvrdil, že magická cesta je zlá alebo menej cenná, ale minimálne v tých začiatkoch je zásadne rozdielna z hľadiska tej motivácie a častokrát aj z hľadiska tých techník. Tá magická cesta je podľa mňa tvrdšia, má niekoľko svojich zákutí, niekoľko svojich slepých uličiek, na ktorých človek môže zastať a zastagnovať. Ale zase takisto svoje zákutia má aj mystika.
Ja osobne si myslím, že tieto dve cesty by sa mali v podstate nejakým spôsobom doplňovať. Dokonca som sa na tom zhodol aj s Koubičom, čo je starý ktuluista. Na tomto. A rozhodne si nemyslím, že či už jedna alebo druhá cesta by mala na seba pozrieť tzv. Spatra. Zákutia mystiky sú častokrát u tých mystikov sa veľmi často stáva, že dojdu k nejakej forme, ako keby povedal by som, že až fundamentalizmu. No. Ten mystický zážitok ich nejakým spôsobom natoľko zmení a tam som si není úplne istý, či je ten mystický zážitok potom zvládnutý. A stávajú sa, tam presne vznikajú takí tí rôzni gurú a podobne. Jo? Tí ľudia to možno na začiatku nemyslia zle, ale jednoducho ten zážitok ich tak rozbije na prvočiniteľe, že tie veci sa nepreskladajú úplne dobre. Veľmi často potom mystikovia narážajú na tzv. Bežný svet, to je zase druhým problémom. Že keď človek dosiahne ten mystický zážitok a potom sa vráti naspäť, tak je tam pocit takého akoby odlúčenia. Vlastne chcel by sa vrátiť niekam ako keby domov, ale v podstate sa cíti odtrhnutý od toho úplne bežného sveta. Hlavne ten druhý problém, to narazenie na bežný svet, tam to nastáva skoro vždy, aspoň minimálne na nejaké obdobie. Svätý Ján od Kríža to pomenoval aj ako tzv. Temná noc duše. Akokoľvek môže byť príprava dlhá a kvalitná, tak naozaj ten zážitok má tak fundamentálny dopad na ten život toho jedinca, že v podstate to naozaj nasleduje, povedal by som, že až rozbitím vnímania toho sveta a ten človek si to proste potom musí preskladať. Čo povedať na záver? Mystika ako samostatná cesta asi nie je úplne pre každého. A to teraz naozaj nemyslím zlom. Je to cesta dlhá, je to cesta náročná, istým spôsobom dalo by sa povedať, že až nebezpečná a hlavne osamotená. Osamotená v tom zmysle. Môžete fungovať v akomkoľvek spoločenstve, môžete fungovať v akomkoľvek ráde, v akejkoľvek skupine. Ale ten zážitok tej jednoty je tak intenzívny a tak transformujúci pre človeka ako bytostne, že v podstate časť z toho vie zdieľať s nejakými ľuďmi, ktorí väčšinou už ten zážitok mali, ale aj tak nie je schopný vyjadriť úplne všetko a v podstate sa cítim svojím spôsobom častokrát osamotený. Mnoho ľudí sa na túto cestu vydalo, málo na nej zotrvalo a ešte menej tých ľudí bolo schopných niečo povedať alebo zostali schopní o tom niečo povedať bez toho, aby to neboli úplne kraviny. Ďakujem za pozornosť.